Tibor, nejdeš do hotovu. Je to 4. ročník Medzinárodného klobásového festivalu Sládkovičové, ktorého sa toho roku zúčastňujú družstva z 4 štátov, ako Slovensko, Česko, Maďarsko a Srbsko. Naším cieľom je samozrejme jedna vec, aby tento festival sa stal miestom na stretávanie sa, stretávanie rodín, priateľov a všetkých ľudí dobrej vôle, aby klobáska ľudí spojovala a podľa toho, jak vidíte, koľko je tu ľudí a jak sú spokojní, tak ja si myslím, že ten cieľ sme splnili. No, bravčové mäso sa na to používa a hlavne z rôznych častí toho prasiatka. A vtedy tá klobáska je taká tá pravá, jak sa hovorí, že nie len odrezky, ale je tam aj karmenádla, je tam bôčik, je tam aj stehno a pravda, že aj slaninka. A veľmi dôležité je korenie. To korenie je proste taká alchýmia, to všetko, keď sa dá dokopy, tak ono vznikne tá maškrta, tá klobáska. Áno, korenie to je tajomstvo, no tak to je tajomstvo. Tak tento kroj, čo máme na sebe, tak je imitáciou malomáčackou, by som povedal. A tento, čo mám ja na sebe, a tu na dcérenka by som poprosil, mám dceru, ktorá má originálny kroj, Veronika. Ona má originálny kroj svadobný mojej svokry, to je spodzoborský, a správ takú aj blúzku, aby sa dalo vidieť trošku skús. Tak. A toto je originálne oblečenie, vidíte, aj tá doba sa na tom ukázala. Toto je originálne, na ktoré sme veľmi hrdí, proste, že to... Je to staré, no poviem, že svokra sa v tom ženila, takže určite nejakých tých 60 ročkov to má. Ja som tu bol aj minulý rok. Ja si myslím, že toto je perfektná akcia. Obrovské množstvo ľudí. Tí, ktorí k tomu aj rozumejú, samozrejme, nechajú si chutnať a niektorí aj robia. Ja sa len pozerám, rozdávam a ochutnávam. Robili ste už niekedy predtým klobásky? Viete čo, môj otec bol mesiarom, veľakrát robil doma nikdy. On chcel, že ochutnaj. Nie. Ale jesť, áno. Plánujete vyhrať? Viete čo, naši. Ja nie. Ja som len do počtu. No dúfam, že naši vyhrajú. Aspoň niečo. Každý, kto robí klobásu, musí mať nejakú vlastnú receptúru. Nie každý to robí na gram presne, ako dochutieva sa to tak, aspoň ja, ako mi to akurát chutí. Ja si myslím, že takéto akcie sú veľmi dobré a mne sa tu páči. Ja som tu bol minulý rok a vtedy som aj klobásy robil. A v každom prípade si myslím, že takéto a tomuto podobné akcie by mali byť po celom Slovensku, pretože toto je pre nás tradičné. A ja si myslím, že je to 100-krát lepšie kúpiť si takto vlastnú klobásu, urobenú zo slovenských základov a nie je dovážané a nie je dánskych a nemeckých svíň loviť slovenskú klobásu. Klobásky robíme každý rok, chodíme na súťaže, baví nás to a nie je nadarmo, lebo máme dobrú kotrbu, keďže sa voláme Kotrba Juh, Kolenčík, Trubač, Banič a je to také hobby a chodíme sa troška odreagovať a oddychnúť si od manželiek. My sme sem dneska prišli v podstate iba si urobiť klobásy, aby sme si doma neurobili bordel. Super nálada. Čo sa vám páči najviac? Najviac? Dobrá nálada a všetko pekne vyzdobené. Čo chutí najviac? No klobásy samozrejme. A nejaké špeciality, ktoré chcete ochutnať? Sú tu klobásky z diviny, tie sú veľmi dobré a potom také tie hrubšie, čo sú, tie sú lepšie. Ahoj, hody. Tibor, nejdeš do hotovu.